No, tak ďalší strom, ďalšia hliva. Skutočne na tomto mieste idú úplne parádne. Pozrite, áno, tieto sú jednoznačne takisto na zber. Tak krásne dobré ránko, priatelia. Opäť víkend, máme tu sobotu, myslím, že 29. októbra, v pondelok 1. sviatok, že tento víkend máme taký akýby, že predĺžený, kto chce, samozrejme, tým pádom má o jeden deň viacej možnosti snahuby, aj keď vlastne momentálne na tom záhorí to proste asi není tak, jak by sme si predstavovali, hlavne s tými hríbovitými, fakt strašne sucho. A tým pádom tie hríby za prvé rastú málo, za druhé sú hodne červavé, takže skutočne jeseň zlá. Trošku moje nádeje smerujú vlastne k útorku, kde hlásia výdatný dážď, hlavne teda na záhorí. Teoreticky ten útorok je vlastne 2. novembra. Hribovité huby majú tak 10 až 14 dní vlastne narast, to znamená, že ešte v polke novembra väčšinou zbierame u nás na záhorí huby. Neviem, či skutočne není neskoro, no, akože uvidíme to po tom útorku a keď si počkáme, že či to nejak zabralo. Samozrejme, keď bude mrznúť alebo budú nízke teploty, čo dneska nevieme, tak skutočne už bude po sezóne, už sa to bude len zhoršovať, takže som na to sám zvedavý, úprimne by ma ešte potešilo aspoň pár dní, vlastne keby sme si tie hríbovité užili. Nevadí, každopádne ten dážď pomôže aspoň tým zimným hubám, na čo sa veľmi teším. Pôvabnice, hlivy, plamienky, strmulky, toto sú všetko výborné huby. Takže tieto si určite užijeme, lebo ten dážď skutočne pomôže. No. Ja už sa teraz vlastne nachádzam na jednom miestečku, lebo som videl na skupinách, na Facebookoch hliva naozaj, že už teda nejakú tú dobu ide, tak som sa vybral aj ja na svoje miesta vlastne hlivové a už sa zadarilo, áno, takže hneď vám to ukážem, budem potom pokračovať ešte ďalej, uvidíme čo a jak. Hliva zatiaľ začína tak od spodu vlastne rast, väčšinou niekde, kde sú tie stromy aj schované, kde je to lístie, tá tráva vlastne, kde sa drží tá vlhkosť. Takže teraz začína, myslím si, že do 2 týždňov bude po celých stromoch, dobre? Takže poďme sa pozrieť. Áno, takto. Vlastne máme tu, toto je... Neviem, čo toto je za strom, lebo skutočne už to není vidieť. Ani z tých nejakých listov, alebo tak, podľa kvôry to neviem rozoznať. Myslím si, že to budú topoly všetko, takže... No ale pozrite sa, nádherná hliva. Áno, tuto začína úplne parádne. Táto už je skutočne na zber. Túto, ktorú tu vidíte. Takže tieto trsy riadne, tie si určite zoberiem. No a tu máme ešte kúsok vlastne úplne maličku. Túto tu necháme, tá rozhodne povyrastie, čiže za ten týždeň by sme sa tu možno skočili opäť pozrieť, neviem, aké to tu teraz, je to len prvý strom, ktorý som vlastne skontroloval. Je ich tu oveľa viacej, takže uvidíme a skutočne počítam, že za ten týždeň toto môže byť naozaj všade. Takže toto vám aj možno ukážem, nejaký ten zber. Niekedy si možno ukážeme, jak sa zbiera hliva na palici s takou veľkou kudlou. A to si skutočne užijete, to je celkom srandovný zážitok. Dobre, takže takto, ideme si to zobrať. Skúsim nejak tú kamerku dať, aby som vám ukázal vlastne, jak urezávam hlivu.
nádherná, nádherná hliva ústricová, ústricovitá. Naozaj paráda, paráda. Očistíme až doma. Pozrite sa aj na tieto kúsky. Naozaj. Jeden krajší ako druhý. Úplne mladá, čerstvá hliva. Paráda. Ja by som mal zažiť tú vôňu. Teraz brutálne, brutálne. Brutálne voňavá krása. Mne teda, neviem jak vám, ale mne teda hliva, hliva voní teda neskutočne. No, bohužiaľ vidíte a dúfam, že ma aj trošku počujete, lebo skutočne dneska hodne, hodne fúka, ale je to tu dosť veľká džungla, bohužiaľ vždycky na tomto, na týchto miestach. No, ono sa to kvôli tým hlivám oplatí. Oplatí, vidíte? Táto má trošku iné sfarbenie, aj takéto hliva ústricovitá. Neviem popravde povedať, čím presne to je, lebo táto rozhodne není nejaká staršia alebo tak. Takže ono, keď už sú staršie, potom to je tak vidieť, že majú také rôzne odtiene na sebe. Táto rozhodne staršia není a neviem, čím to sfarbenie úplne presne je, čiže ak niekto zase vie toho viacej ako ja, môže kľudne do videa pridať komentár, rád sa niečo nové zase dozviem. Áno. A keď sa pozrete aj takto zo spodu, nádhera, nádhera. Idem ju zobrať, lebo som tu doprlený celý od tej koprivy. No, tak ďalší strom, ďalšia hliva. Skutočne na tomto mieste idú úplne parádne. Pozrite, áno, tieto už sú jednoznačne takisto na zber. Nedá sa toto úplne parádne natáčať, takže položiť si kamerku a tak, lebo naozaj vidíte tú džunglu. Takže táto už má krásnu, neviem ako to povedať, hnedo-ocelovú farbu, či teda šedo-ocelovú farbu. Takže tak, ešte som chcel povedať, veľa ľudí sa pýta, že či sa dá hliva ústricovitá aj s nejakou inou hubou zameniť, aj jedovatou. Podľa mňa to úplne možné není. Jediná huba, s ktorou sa dá hliva ústricovitá zameniť, je pňovka neskorá, úprimne podľa mňa, áno. Takže táto pňovka je takisto ale jedlá huba, čiže nič sa nestane, keď si ho aj zameníte. Je skutočne naozaj veľmi, veľmi podobná hlive ústricovitej. Ja vám to skúsim aj na obrázku nejakom ukázať vlastne do videa. V podstate jediný rozdiel medzi hlivou a tou pňovkou, alebo taký výrazný rozdiel, je v napojení lupeňov na hlúbik. Áno. Keď si všimnete, hliva prechádza plynule do hlúbika. Pňovka neskorá má tam taký akebyže schod vlastne pri tých lupeňoch. Čiže keď sa pozriete, keď odtrhnete skutočne celú hlivu, respektíve celú pňovku, a skontrolujete to napojenie tých lúpeňov na hlúbik, tak vždycky zistíte, že či sa jedná o hlivu ústricovitú alebo pňovku neskorú. No, pozrite sa ešte tu, áno, úplne maličká hliva, túto takto necháme. Úplne krásne táto dorastie určite, čiže
budúci týždeň v podstate veselo budem môcť ísť znovu sem na ďalšiu porciu hlivy. No, ideme si teraz zobrať vlastne túto. No tak sa dneska podarilo to, pro co sme došli. Ešte som mohol skontrolovať nejaké povabnice a strmulky, zatiaľ vôbec som nenatrafil. Možno už niekde sú, ale tu, kde som bol ja na kontrolu, tak tam určite ne. Je fakt strašne sucho v tých lesoch. A to znamená, že chce tu aj dážď a ešte možno aj v podstate skoro. U nás to fakt začína až nejakej polke novembra, už sú také akože hodne. Hodne ich je vlastne vtedy. Dúfam, že dovtedy nebude nejakým spôsobom mrznúť alebo nejaké fakt hodne studené počasie. To by moc nepomohlo. No ale každopádne nádherne ide už hliva. Vlastne tá mladúčka úplne tá bude teraz v najbližších týždňoch kulminovať. Takže tam to bude úplne super špičkové. Ukážem vám ešte ten košík, teda vlastne, ktorý sa dneska podaril, a zajtra by sme vlastne skúsili skočiť ešte teda do nejakých tých borovicových lesov, pokúsiť sa nejaké tie suchohríby, nejaké tie smrekové hríby, neviem, uvidím. Keď takto dotočím, šupnem vám to spolu vlastne do toho videjka. Dobre, nech teda to nerozdeľujeme nejakým spôsobom, nech spravíme taký pekný akebyže víkend, dobre? No, takže poďte sa pozrieť. Takáto nádherná voňavá hliva naozaj. Keby ste tu boli, fakt prajem vám cítiť tú vôňu, lebo to je úplne špička. Nedá sa to porovnať vlastne s tými doma vypestovanými hlivami, ktoré teda treba sa dajú aj doma v sklepe. Táto je neskutočne voňavá, tá, ktorá vlastne v tej prírode naozaj narastie. A sú to nádherné trsíky. Môžeme nejaký vybrať. Áno, pozrite na ňu, úplne mladučká krásna hliva. Takže teším sa na tú polievočku. No a dúfam, že ešte ich bude viacej. Samozrejme, táto prvá asi bude nejakým spôsobom rozdaná. Ja si nechám fakt len pre nás na jednu nejakú porciu vlastne tej polievky. Dobre, takže zajtra ideme na to znova. Uvidíme, co bude. Potom vám to videjko, teda jak som slúbil, vlastne pospájam a spravíme z toho nejaké také pekné zábery. No tak sme sa ani nedostali kvôli tomu počasiu vlastne druhýkrát do lesa za ten víkend. Skutočne neuveriteľný vietor teraz na záhory, je to dosť nebezpečné, takže radšej som nikam nešiel, aj teda tých húb je veľmi málo, takže sa to fakt neoplatilo. To znamená, na budúce ja už predpokladám asi fakt skôr tie zimné húby, lebo neviem, či teraz tie dažde, ktoré majú nasledovať útorok až štvrtok, či nejakým spôsobom pomôžu. Skôr si myslím, že nie. Tým pádom proste vidíme sa na tých zimných hubách, povabniciach, ešte znova hlive, plamienkách a vlastne strmulkách i ňovaťových. Takže toto určite si ešte užijeme, teraz ten dážď veľmi, veľmi pomôže. Dobre, takže sa vidíme ďalšie víkendy, majte sa, čaute. Ďakujem za každé kliknutie na like či odber tu alebo na mojom Instagrame, pomáha mi to v mojej tvorbe. Čaute.